Voličovi, ktorý v druhom kole prezidentských volieb nemôže voliť vo svojom volebnom okrsku, vydá obec na jeho žiadosť hlasovací preukaz a vyčiarkne ho zo zoznamu voličov. O vydanie hlasovacieho preukazu možno požiadať osobne alebo prostredníctvom splnomocnenej osoby, najneskôr posledný pracovný deň pred konaním druhého kola volieb v úradných hodinách obce. S hlasovacím preukazom možno voliť v ktoromkoľvek volebnom okrsku.